Cviklová nátierka. Lahodná nátierka a chuť, ktorú si obľúbite. Nátierky sú úžasné na raňajky alebo večeru. Skvelé, keď vás prekvapí návšteva. Prípravu zvládnu aj začiatočníci. Prečo by sme mali konzumovať cviklu? Má veľa vitamínov a minerálov. Cvikla posilňuje našu imunitu, chráni pred rôznymi chorobami. Tak poďme na to. Tu je postup. Pripravíme si základné ingrediencie. 2 kusy cvikle, smotanovú nátierku, soľ, štveťku citróna alebo už hotovú citrónovú šťavu a mleté čierne korenie. Cviklu so šupkou uvaríme v hrnci s vodou do mäka. Treba rátať s časom, potrebujeme približne 45 minút. Ak kúpime už uvarenú cviklu, ušetríme si tým čas. V miske postupne nastrúhame 2 už pripravené, uvarené a chladné cvikle. Do misky následne pridáme celú smotanovú nátierku. Môžeme použiť aj žervé alebo lučinu. Cviklu a smotanovú nátierku v miske spolu rozmixujeme ručným mixérom. Následne premiešame. Nátierku dochutíme šťavou z citróna, soľou a jemne aj korením podľa chutí. Tip. Domácu cviklovú nátierku môžeme nechať zachladiť na zvýraznenie chuti. Tip na záver. Keď chceme cviklovú nátierku ešte sýtejšiu, do nátierky rozmixujeme aj natvrdo uvarené vajcia, 2 až 3 kusy. Nátierku môžeme dochutiť aj roztlačeným cesnakom, získa veľmi zaujímavú chuť. Napíšte mi do komentárov, ako sa vám nátierka podarila. Všetky moje recepty sú aj na mojej web stránke. Ak sa vám video páčilo, dajte mi like a odber na kanál na ďalšie recepty. Budem rada. Dobrú chuť vám želám.